najskôr samozrejme si oberiem mikrofón na chvíľočku Petru Kvitovú, ktorá bojovala, ale napokon dnes musí uznať kvalitu superky. Petra, čo povieš? Tak nevidím, že by začala připravovat, tak ne, dneska se vám znovu. Čo si myslíš, ako ďaleko to môže Jana Karolina Šmidlová dotiahnuť? Tohto roku mala vynikajúce výsledky, možno, že ťa bude valcovať už potom aj na tých Grand Slamoch, aj keď v Amerike to tak nevyzeralo na jeseň. Tak je mladá, myslím, že spoustu let má před sebou, talent má vynikající pohyb a určitě spoustu hráčkám udělala těžké časy na borcích a je taky námez úplně, když to potom skoro úplně nevypadalo, ale byl to náročný zápas. Na budúci rok bude Petra Kvitová svetovou jednotkou. To je pekné, nie? Že ti držia na to palce, pozri sa. Krásna a samozrejme aj úspešná. A to isté platí aj o Jane Karoline Šmidlovej, našej najlepšej tenistke za rok 2015. Začneme hodnotením toho, čo v tvojej hre ponúkol Martin Kližan. Takže hral potom proti mne a vtedy vyhral. Aj vtedy hral proti tebe, no. Ďakujem. Kaja, nevadí. Mamina tam sedí v rohu, na opačnej strane, v loži, určite sa potešila z tohto výsledku, aj keď len exibičný, ale bolo tam pár ostrých výmen. No, ja myslím, že sme hrali dobre. Tak aspoň takto som porazila, keď už nie naozaj. Ale aj naozaj, by to mohlo prísť možno už v Austrálii a možno na ďalších veľkých turnajoch. Čo povieš na publikum? Pohodičke, užila si si?